Moje meno je Michal Siklienka, ale všetci ma volajú Siki. Chcete vedieť, ako vám záhrada dokáže zmeniť život? Hľadáte miesto, kde môžete nájsť samého seba, svoj kúsok šťastia? Príbeh Siki Gardens inšpiroval už tisícky ľudí po celom Slovensku. Záhrada ako prejav energie v hmote by mala byť jedna z najdôležitejších súčastí nášho života. My vás naučíme, ako so záhradou pracovať ako s energiou. Jednoducho a rýchlo. Naše poslanie v Siki Gardens je zvýšiť ľuďom kvalitu ich života a pocit vnútorného šťastia. Záhrady sú totižto neuveriteľne silným liekom. Sám som sa vďaka záhradám dokázal úplne vyliečiť. Navštívte nás, ja vám prezradím ako. Dom vám poskytne priestor, kde spíte, relaxujete a vykonávate rôzne činnosti. Viete si predstaviť, čo dokáže s vami spraviť záhrada? Okrem toho, že okolo seba vytvoríte krásny živý biotop, stvoríte priestor, kde môžete relaxovať, tvoriť a nájsť samého seba. Kedy ste naposledy zažili ten pocit, že ste bosou nohou vstúpili na orosenú trávu? To je to, prečo robíme záhrady. My neposkytujeme ľuďom len priestor, my im poskytujeme hlavne pocit. V živote človeka sú najdôležitejšie 2 dni. Prvý, keď sa narodíte, a druhý, keď zistíte prečo. Ja som sa narodil preto, aby som prinášal ľuďom radosť, vďaka mojim záhradám. Chcete aj vy zmeniť svoj život? Teraz je čas.